Čaute ľudia, vítam z ďalšieho videjka. V tomto videjku hrať Bed Wars, ale som tu s jedným zvláštnym hostom. Ahojte ľudia, ja... Andrej Pentrak. Andrej Pentrak sa volám. Dajte mu odber. Dajte mu odber a like. Neviem, či si zrobím druhý kanál. Na Andrejovom nemôžu vychádzať videjka. Neviem, jak si zrobím druhý kanál, ale na druhom kanále by som chcel, viete čo natáčať? Challenge. Že buchni si vlajco o hlavu. Áno. Dobre, dneska by som chcel ísť hrať Bed Wars. Je tu aj Radko. Pozdrav do videjka. Čau ľudia. Idem solo. Neviem, či to dám, kamoš. Mám Bed Wars na mobile. OK. Čo mám ísť? Kde mám ísť? Kúkni si že kde máš Bed Wars. Tu není žiadny Bed Wars. Mám ísť do lobby. Hej, tak lobička, vieš. Vieš, že to je lobby, dúfam. Ne. Lobičko je tam, že kde sa spawneš. Jaj. Drti, som sa tu zasekol. Ľudia. Dobre, žijem. Dobre, mne to seká ľudia. Čo sa tu deje? Ajaj, dobre. Čo sa deje? Nie. OK. Tichšie si to prosím daj. Dobre, idem na Bed Wars. Spôsobom. A keď dostaneš, keď hráš press start a toto, máš všetky 3 coiny, ty dostaneš strašne šitný skin. Plus ešte 2 skin. Chápeš? Ja som dostal ten skin a... Poďme do toho tu. Ja tam neviažem ísť. What, ľudia? No už sa začína to za chvíľku. Idem robiť parkour. Dneska sme sa sankobali, hej. Jak šialená. Jak šalený, ja som išiel neviem čo. Ale ja som robil stanty. Hej. Dovidí. Už som tu. Andrej, už dám. Hej. Ja som spadol hneď do vojdu. 71% na power trip. Ja som... What? OK, ja som hneď zigol do toto. OK, mám jeden iron. Idem si to čo kúpiť. Nejaké bloky si kúpim. Áno, bloky. 8 pejtiky. OK. Ešte mám. Mám stack blokov, takže si ohraničím posteľ. Tak. Raz som ľudia zničil posteľ. Jednému typkovi. On taký, chápete, bol na strede, mal diamantový armor, zrazu som mu zničil posteľ a on sám spadol do vojdu. To bolo najlepšie. Pocit. Aha, ten pocit, že máš najslabšie veci. Kámo, vieš, čo sa mi stalo? Že som mal najlepšie veci a jeden typek ma porazil s klasickými vecami, chápeš to? Jak to, že tu nemôžem dať blok? Aha, tu je shop. Nemám klump. Tričky, jak sa dostane von? OK. Jak to... Skadiaľ mám? OK. Čo? Kúpim si kamenný meč. Klump si kúpim. Koľko stojí klump? 1 iron. Travený klumpáč. Ja sa teším asi na ľad, ja pôjdem dneska na ľad ľudia. Môžem ísť aj ja sa opýtam mamky. Hej? Aspoň, a už je celkom veľká plocha ja ti ukážem dokade môžeme sa korčovať. Mami! Môžem sa ísť dneska s Andrejom korčuľovať? Dobre. Škoda. Ale takto spadol do vojdu. Sakra práce. Ja nemám armor. Ja som práve teraz chcípol na power tripu. Kámo, na power trip je strašne ťažký, ale treťako je najlepšie. Ja idem fighty, ľudia, zdrhám. Ja, nie. Ja cipnem. OK.
Jau! On ma dal dole. Ja to neviem hrať o ľudia. Je to veľmi ťažké. Ale to si myslíte, že to je ľahké, ale není. Ako Danka podporujte, má 35 odobrateľov a musí mať 100 000. Idem. Tu máš, Juri. Neviem, čo idem hrať. Nejdem hrať Minecraft, sorry ľudia. Ale šiel by som hrať Geometry. Sorry za zvuk. Ty ideš čo? Iron Robot a idem si to dať. Ja idem dokončiť prvý level. Idem všetky levely. Ľudia, keď sa učíte online, napíšte do komentárov. A to dávam. Znašal ten trojskok. Je skúsiť dať coin prvý. Viem, kde je. Easy je. Keď ste mundobovia Geometry Dash, alebo neviete, čo to je, tak to je veľká hamba. Toto je blbosť, keď to hráte. To je fake. Čo? Toto tu. Akože ľudia. Čo hráš? Neviem, mám reklamu. Ďakujem Bobu. Victoria. Čo je čudné? Jedna hra sa volá Pipik. Fakt. Čudné. Pipik sa volá. A víte, čo tam robíte? V tej hre ste na auto, ktoré je podobné vášmu Pipiku. Fakt, to je taká úchylná hra. A vieš, koľko to má ľudí? Asi 50 miliónov. Čo? What the fuck? Nie, 50 miliónov. Dostal som skin. Super. Z toho. Ty si to dal celé? Hej, no a s 3 coinami to je úplne easy. Tretia coina. Andrej, dajte pre Andreja like, aby som podporil v YouTube, lebo točí cringe videa. Niečo si. Môžem ti, Danko, dať čo ukázať? Si máš si dať čo ukázať? Môžeš ma volať, Danko, už ma poznajú. Nemôžem hrať. Ktorý ti miniem coin. Čo? Však ja som to dal celé. Nie, a pozri na to. Čo je? Vidíš tam, na tú, kde tá hviezda, no tak na ňu skočíš. Hej, aby si vedel. Nechaj ma. Andrej! Kamo, ja tu kvôli tebe chcipávam. Prepač. Idem, ľudia, idem. Ja makám. Ľudia, makám. No, dobre, nedal som to coin. Chcem to dať celé. Jedeme, ľudia. Ale dajte like a odber a zazvoňte si zvonkou. Lebo včera mi klesol, tak to mi dozrušil odber. Klesol mi toto odber. Už mám stále 35. Ale mám 2 cudzích. Skadiaľ som získal tú kocku, no. Keď som pýtal tam dajakým, no, získal som tú kocku, viete skadiaľ. Kocku som získal mal som kamoša, ktorý mi čítal zadarmo a čítal mi všetky skiny. Takže tú kocku, no, to sa tam pýtal na to Geometry Dash, kde som vytváral level. To ste si mysleli, že som dal coiny, tak je dobrý nesom. Ale dal som v prvom leveli 3 coiny. Yes! Dobre, mám nový skin. A už jedeme. Ideme kolečko moje obľúbené. To je také easy toto kolečko.
To vypadá ako ťažké, ale je to easy. Turiti, ja som chcípol. To nerobíš, to si robíš srandu. OK, ľudia. Ešte hráš? No, už prestávam hrať. No, ľudia, u tohto videjka to bude všetko. Nezabudnite dať like a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Ahojte. Čau. Čauko.